Jo, zdravím všetky, vítám vás u ďalšieho videa a... Čo? Ja som zase tu. A dneska tunak... Evička, a dneska tunak hráme Minecraft. A ideme na to pokračovať. Dáme si náš svet, ktorý sme... Vtedy nie. Ktorý sme vtedy nedohrali. No takže je to dobré. No a ideme na to proste. Dobre, neviem, že kedy sme skončili pod vodou. Ale zdá sa mi, že sme tunak zabíjali oni. A tunak je pavúčik Ernest hneď. Hneď Ernestko. Ahoj, dobrý deň, ako sa máte? Ernestko. Granny dostal nový update, to chcem vidieť. Ideme. A tu ešte nejdu? Nejdu. Creeper. Čo? To máš Dobre, takže ideme pekne ďalej. Ideme. Niečo si ešte potrebujem urobiť. Dobre, ideme. Tu tak sa mi zdá, že som niekde zabil, zničil ten ony. Dobre, tak lietame, lietame. Oh my. Dobre, takže ideme, ideme, ideme. Ja si tú kameru musím prejsť takto. Dobre. No takže my ideme. Poď, poď. Dobre. Zatiaľ sme tu nikoho nestretli ešte. Vidno. Teraz by som bol, kebyže zabijeme dneska Endermana. A tu nak máme hneď skeletona, či creepera. Creeper. Takže ideme ďalej. Tak už to je? A niečo tu nak svieti, aj tak to je slnko. No poďme sa vyskúšať kúknúť ku... A pomoc, ježiš, ja som sa zlákol, ja som sa bugol skoro. Takže ideme, ideme, ideme. Poď, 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 poď. Dobre, dobre. Vyskúšam do ňoho streliť. Pam. Musíme trochu vyššie. Dobre, po... Yes! A yes, yes, yes! Trafili sme to slnko. Parkour! Chápeš parkour? Do. Parkour! A lama, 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 to musím puknúť. Lamu musím vidieť. Lama, previz ma, lama, previz ma. Hej, nedrgaj ma. Počkajte. No tak, pokračujeme dneskejšom videjku a dneska... Taký. Ideme. Slovenský. Dobre. Tá lama. Chcem som vidieť tú lamu. Lamička, falnička. Kde si lamička? Lama. Poď lamička. Neboj. Aká lama? Krvavá Mary, kde si? Lama. Teba. Buď ticho. Neď Viktor. Minecraft. Kečup. Dobre, ideme, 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 tak ideme, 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 oh my god, je železo, teda hlina, to je fuk, čo to je, ale je to dobré. Maťo,
No? I natáčí gemblíš. Čo? Že tam, čo Viktor natáčil, tak si bol spozadí. No čo? A bolo vidno, že gemblíš. Tak. To ide. Poč, to je fúk, ja sa hrám. No tak, toto je koniec našeho videa. A čaute. Čú.